Alebo treba, že sa zvracia. Počkaj, že sa zvracia. Dala si to. A počkaj, že robíš aj tak opačne. Čo teda nerobíš? Lebo vyzerá, že robíš toho veľa. Tak čo teda nerobíš? Fotečka, prdelka, alebo k***čka. Je to roztomilé, alebo je to cringe? Áno. No, ty robíš áčko. No... Ďakujem všetkým, čo ma podporujete na Hero a ďalších platformách, pretože vďaka tomu môžem robiť tento content. Máme 2 prvenstvá dneska, teda ja mám. Mám poprvé na podcaste iné ako čierne tričko, podľa mňa, a Slovenku. Na to, že som Slovák a že koľko je Sloveniek v biznise, si prvá Slovenka. Fakt? Áno, takže hovorím po slovensky so Slovenkou konečne. Že vítam tu Lenka, a.k.a. Adriana Sweet Blonde. Áno. Pamätám si, vidíš, vás volík je trošku veľa v poslednej dobe, takže sme to pletie, ale mal som Karolínu Dragonfruit a teraz mám Adrianu Sweet Blonde. No, dobre. Ty si bola u mňa na podcaste U mňa na amatéroch s Lutrom. Áno, áno. Teraz si u mňa, hej, aby si vedela rozdiel, dobre, hej. Dobre. Toto je podcast klub a to je podcast amatéri. Ten bol samozrejme hardkorový, takže všetkých fandov, ktorí by chceli vidieť túto Adrianu v super akcii roztomilej, tak ju uvidia s pornohercom Lutrom na epizóde, ktorá pojednáva o tom, jak sa robí hardcore. Jak sa robí hardcore kolaborácia, tak, aby som bol presný, na amatéroch. Keď vidíte táto epizóda u mňa, to bude september/září, tak už by to i na amatérov mohlo byť, takže sledujte oba podcasty a ideme na teba. Dobre. Tešíš sa? No, troška sa bojím. Potom máme tiež kolab my dvaja. Ne, robím si srandu. OK. Čo OK, že áno, alebo že si robím srandu? Robím si srandu, nemusíš odpovedať. Ona bola teraz na testoch, že? Čerstvo. Áno, áno. Takže si aj otestovaná. Jo. Ale ja som nebol. Takže nič. Ešte nemám výsledky. Nič z toho nebude. Ale tak ja ti verím, že si v pohode. Vy ako herci, jak to máte stále dookola tie testy, tak ste vlastne možno jedni z najzdravších ľudí z hľadiska pohlavných nemocí na planéte. Sme sa minule bavili práve s Karolínou vlastne. Jo, je to možné. Že ako každý 14 dní to musíte mať, že? No. Pokiaľ pracujete. Áno. OK, dobre. Tak poďme k tebe. Takže koľko si v branži, prosím ťa? No, akože úplný začiatok ako skúsenosť, alebo... No, úplný začiatok. Tak... Nemyslím prvý sex, môžeš aj to, ale teraz ma zaujíma, koľko si v branži, ako dlho. Jo, ja som možno tak, ja neviem presne, asi to bude 7-8 rokov dozadu, išla na modelingový casting. Počkaj, a ty máš, tebe je koľko rokov? Lebo ja som myslel, že tak 22. Dneska 34. 34 rokov. Ukáž občiansky? Ne, nemusím. No, počkaj, ale ty aj chovaním, aj výzorom si taká ako 20-ka. Dobre, tak jo. To je dobre či zle? To je dobre, nie? Neviem, mne to je jedno. Je ti to jedno? A ešte teda flegmatička. Asi dobre. Flegmatička, lebo často používaš slovo mne to je jedno. Dobre. To nie je asi dobre. Mne to je jedno, ja mám práce dosť, mne to je jedno. Tak, keď sme sa bavili o nejakých veciach, ku ktorým prídeme. No, dobre, takže 8 rokov dozadu si, čo? Som ťa prerušil? Som išla na modelingový casting. OK. A bolo to také divné trocha, ale som si rávala to, tak tam prídem, nejaká vila a tak. No. A som zistila ja neviem už presne, my tam niečo podpisovali, už neviem, čo tam bolo napísané, to si nepamätám. Ale potom som zistila, že to nebol úplný modelingový casting a bolo to dečvené. Jasné, a takže? Že to bol Czech casting. No. Čo je tiež casting? V názve, ale trošku iný. Počkaj, takže ty si išla na modelingový casting, bol to Czech casting, čože je Péčko, a si tam teda, keďže si taká akože muchy zjedzte ma, tak dobre, no. Hej? Typujem. Ja som akoby nevedela úplne, čo mám robiť, no. Takže si to podstúpila. No. A dobre, a aké to bolo? A ty si takáto submisívna teda? Ja vyzeráš? Takže keď ti poviem, že po podcaste robíme kolab my dvaja, tak ty povieš, dobre, no, tak už bol casting, tak ako... Nemyslím si, že budeme nejaký... Dobre, takže už nie si až tak submisívna, hej? Za tie roky, dobre. No, okay. Ako herec asi človek musí byť viac rolí, takže není asi iba v jednej, že? Áno, chápem. Dá sa...
Dobre. OK, dobre. Takže, ale teda bola si vtedy ešte submisívna, hej? Takže si teda, alebo jak to nazvať, no? Tak to bolo také, že mám to povedať, že môžeš si vybrať, buď budeš mať 3 000 alebo 5 000 za toto, alebo za toto. A tak a akože čo teraz mám robiť? Bože, 5 000 korún. Že tak teraz mám akože spraviť scénu odísť, že to nebudem robiť, alebo čo? Že tak ja som proste bolo mi to také trapné, už som tam čakala asi hodinu, než tam som sa dostala. Jasné. A potom som zistila toto. No, vieš čo? Už som nemala asi na to energiu sa tam hádať, neviem. Poteším ťa, že nie si sama. No. Včera som mal na podcaste holku, ktorá vlastne začala tak nejak podobne, že tak už som tu, tak čo už, no tak OK, no, tak budem robiť hard, takže áno. Dobre, no, takže začala si teda omylom. No. Urobila si to, ten casting to bol normálne ako sex? Normálny? Tam prebehol? Ja myslím, že tam je nejaká aj masáž ešte. Okay. Alebo nejaké VR, tam bolo nejaké fotenie, to si pamätám. Aha. A áno, hej. Dobre, aký si mala potom pocit, keď si odtiaľ odišla, alebo druhý deň, alebo... Tak pravila som si tak zmiešané, že neviem, čo si musím myslieť teraz. Tak. A že tohle takhle ako funguje asi niekde vo svete a tak, no. Dobre. A potom také, si teda, neviem, no. potom si teda pokračovala. Akože ja som to nikomu nepovedala, pretože mi to bolo také ako trapné, čo moji rodičia mi povedali, že no tak tvoja chyba, alebo proste nezaujímalo by ich to, že to nebudú sa nad tým nejak pozastavovať, podľa mňa. Aha. Moja vec, hej, môj život. Takže neviem, no. No ale keďže si herečka... No nepokračovala som vtedy. Vtedy ne? Lebo som bola viac menej taká normálna a to bolo takové, že... Takže bola si trošku v šoku. No. A to ťa na čas zastavilo. Ja neviem, prečo som to spravila. Proste, ja neviem. No, neviem. Občas spravíme veci, ktoré nevieme, prečo ich robíme. No. Dobre, a takže bola nejaká pauza a potom sa k tomu vrátila prečo? Potom... Zase omyl, či... Nie, potom som akoby... No, ako... Ja som proste robila rôzne práce, ako hostesku, trebárs aj make-up a tak. Jasne. A nemala som akoby takto dobre platené, pretože ako človek takto prišiel do Slovenska, nepoznám toľko ľudí. Ja aj, že tu v Prahe to už bolo. No a že, neviem, musela by som mať si svoju značku alebo svoj salón a je to dosť ťažké sa tak ako niekde presadiť a všetko okolo. A proste tak som hľadala, že proste potrebujem niekde, kde mám viacej peňazí. Čo by som tak robila? Tak som našla ako nejaké kontakty a som proste napísala nejakým tom ľuďom. No. Ale že iba tak ako jednorazové to bude. Že... Jasné, len teraz si raz zarobím a potom prestanem. No, jasné. Že ako potom neviem čo, ale že... To je, vieš čo, to je ako ja od pondelka začínam dietu vždycky, od ďalšieho. A ty takto si akože len teraz raz a potom koniec. A potom vlastne ešte raz a potom koniec. No. Ty si končila s pornom ako ja, začínam s dietou. Hej, dobre, máme to rovnaké. OK, mám pochopenie preto. Takže kedy si si povedala z týchto akože raz a koniec, že teda budeš to teda robiť? Či doteraz to je raz a koniec? Už druhý rok? Nebo či koľkátý? No, to je, ako u mňa to je také ako príbeh troška asi, že... Story, tak povedz story. Tak skrátke, nebudem všetko hovoriť, hej, asi. No však to, čo chceš. Áno, tak ja som napríklad mala som proste projekt filmový, kde som robila asistentku kostýmov, predtým som tam bola na covide, to bolo skrz známeho, som chodila na komparzy, som chcela byť herečka, takže začnem ako tak, pak som chcela nejaké mluvené role, som mala aj nejaké aj známy byl ľuďmi a tak, to už bolo také, že no už lepšie, ale ako je to dosť ťažké sa tam presadiť, alebo mať nejakú lepšiu rolu, musí byť človek ako niekto, tak? A proste potom mi skončil ten projekt, tam som mala akože dobre platené to bolo pre Amazon a vlastne potom som nemala prácu. Ja som tam mala, niečo môžem povedať? Nemôžem to povedať. Koľko peňazí? No mal som tam 50 000 mesačne, čo bolo docela dobré. To ide českých korún. To bolo pre mňa také, že najviac tedy, že super. No a proste potom som hľadala nejaké zase práce a našla som také, že hostesky a také, že vlastne s jedlom, catering a takové a to bolo také proste furt sa pýtať o peniaze za pár korún a ešte a už vôbec ma to nebavilo, tak som si povedala, dobre, že som mala kontakt na nejakého vlastne, ja neviem, čo mám povedať meno, alebo tak. Mám to... Môžeš povedať Milan M. Dobre, tak na Romana treba, to budú veci vedieť asi. A takže sa ozvem tam, že proste budem robiť to, lebo že nebaví ma to takto tu živoriť a sa niekoho pýtať. Roman fotograf? No on má agentúru.
Tak ne, tak to a potom robím nie. ako také natáčania. Tak to potom není tento román. Klube. Dobre, okej, no. takže som spala, že tak budem robiť to, že už som tam bola, že tak, lebo do normálnej práce asi, neviem, za pár korún tam pod nejakým busom, to není moc pre mňa. No jasne, fuck it, normálna práca, jasné, no. To už som si zažila a vždycky to skončilo, že no toto nedám. Aha. Takže tak som začala, no. Akoby od januára 2024 takto. Áno. A tak fungujem nejak. A si s tým spokojná? Tak celkom hej, no. Jako ľudia to hejtujú, ale oni mi neplatia účty, takže... No jasné. Ja to nemusím moc ako proste trápiť. Chápem. Ja sa pýtam preto, lebo ty mi prídeš taká, a možno taká povaha len samozrejme, ale taká nie úplne presvedčená vlastne. Hej. Ty si taká akoby velice skromná, by som povedala taká introvertka. Asi trošku. Introvertka, no dosť podľa mňa. A ako aj keď som strihal epizódu, tú hardkorovú, tak ako bolo, že aha, čo mám robiť? Toto? Tak dobre, no. Tak ja to urobím, dobre. A dobre, mala si profíka herca, takže super. Ale si proste skôr submisívna introvertka, by som ťa tak nejak typol, keďže už to druhýkrát vidím a nie si taká, podľa mňa, akoby priebojná mi, alebo neprídeš mi, možno, že by som bol prekvapený, hej, akože keď ide o vyjednávanie práce, peňazí a tak, či si rovnaká, alebo či zrazu si diabol, hej, možno len túto hráš takú ako neviniatko. No, asi, a potom zrazu bum, 30 za scénu, áno, jasne. Kde sa vidíš teraz, akože, jak si populárna herečka, alebo podľa seba obľúbená, alebo koľko máš práce a kde sa vidíš potom niekedy za 10 rokov, alebo neviem koľko. Koľko plánuješ to robiť? Tak ja si myslím, že to nerobím tak dlho, aby som poznala všetkých tých ľudí a tak. Takže vlastne 2 roky, no necelé, počkaj. Január 24? Áno. Tak rok a pol. To si ešte ako... No, málo. Amatérska čaja. Okay. A ako nemyslím si nič ako takhle extra, že... Ale myslím si, že mám dosť práce, že ako je to zaujímavé a zaujímavými ľuďmi, takže ja som ako ráda za to. Že mám fakt dobré ponuky a môžem ako cestovať, čo som nemohla predtým nikdy, takže to je super. Jasné. To ma baví a vôbec netuším, čo bude takto za takú dobu, ale chcela by som ako pokračovať v tomto. Nemáš ako plán, že chcem vyhrať porno Oscara za 5 rokov a robiť... No tak chcela by byť som, ale myslím si, že... holka No to tiež. Hej? Ale tak keď si to chce nejakú cestu. Jasné. A ja som bola na natáčaní vlastne na Ibize. U nich? Ale na Tuši teda, nie na Vixen. Jasné. OK. No a čo považuješ zatiaľ za také nejaké dobré zážitky alebo dobré produkcie? Sú také nejaké, ktoré už sú zapísané u teba? Určite. Asi je ich dosť. Neviem, väčšinou asi zahraničné. Určite aj české. Ale jak je také moc ľudí, tak ja sa musím hodne zamýšľať, aby mi som povedala nejak ako... Aby si niekoho nevynechala. No to sa nedá asi. Ale aby som povedala akože... Je niečo také významné ako napríklad Vixen? Ako podobne zaujímavé? Čo si povieš? Ako, že wow, to je ono? Napríklad mňa bavilo aj Stripper v Paríži, Francúzsko. Tam majú hrozne veľa, tam majú ako oblečenia, tak úplne super. A sú takí profesionálni. Takže to bolo super. A neviem, trebárs, to je síce také, že hardcore, ale bolo to zaujímavé a neviem, ja som si akoby sadla s tým človekom. Ako rôzni ľudia tak hovoria, ale proste neviem, moja skúsenosť dobrá, napríklad Toby Dick, to je Anglicko. A to je hodne toho, ale aj tu VIP 4K napríklad sú super. No jasne. Alebo... Počkaj, VIP 4K sú Češi? No. To neviem. Ja som myslel, to sú nejaký zahraniční. Ja som tam asi 5 natáčaní mala. To je dobrá značka, podľa mňa. To je aj dobrá produkcia. Oni sú rôzne v takých srandách. Keď môžem posúdiť ten výsledok, tak ako je to super. Sa mi to ľúbi. Akurát som teda nevedel, že Češi, ale za veľa týmito projektami, aj tými paysajtami svetovými sú Češi. Takže akoby my sme taká celkom, teda my, no, Česko-Slovensko, taká celkom veľmoc v tomto, akoby. Takže ty už máš aj takéto lepšie veci za sebou. Takže ešte ten Vixen... Ja mám toho asi dosť, nebo neviem, za to, že robím chvíľu, že napríklad na to Tuši sa nedostanú asi všetci. To ne.
To ne, podľa mňa ten tínkovský vzhľad ti pomáha, určite. Neviem. No. Ale to bolo tak, že ja neviem, to je príbeh, no, to je zase na dlho. No príbeh povedz, jasne. No samozrejme. Že ja sledujem akoby tie príbehy občas ľudí, lebo jak som robila v iných odvetviach, tak ja až toľko nepoznám všetkých a snažím sa to nejak ako dobehnúť a tak sa v tom orientovať. A vlastne tam niekto akoby mal odpovede a mal tam vlastne označenú tú Super Juliu a tak ja som ju začala sledovať a ona mi napísala v ten deň, že si chcem pre nich natáčať. Nebo na druhý deň, nebo tak nejak. Takže vlastná iniciatíva. No. Trošku. To ty sa nezdáš. No. Vyzerá to, ako jak sa hovorí u nás, tichá voda brehymie. Tak som si pozerala, to sú nejaká tá produkcia, to dobre, tak... Bum, napíšem im. Ale nie, nepísala som ja. Ja som začala sledovať iba. Ona mi napísala. Jasné. A tak to je jedno asi. Tak ale aj tak nejaká aktivita tvoja vlastná. Dobre. No a tak to sú profi produkcie. To sú tie akože klasika, ale dobre. Vlastne minule som bol svedkom toho, že si robila kolab. Kolab je vlastne, už sme to vysvetľujem asi v každej epizóde, ale pre istotu je vlastne spolupráca sex workers, sexuálnych tvorcov medzi sebou akoby zadarmo s tým, že si delia content. Že tam bola dohoda Lutro content, ty content, dúfam, že už ti ho dal. Ešte nie? Dobre. Ale už mi písal, že už. Dobre. A ja mám z toho vlastne podcast, hej? Takže ja mám z toho vlastne tú vašu scénku plus nejaké kecanie a podobne. No, teda ja, amatéri, my na amatéroch. Takže je to vlastne, mne sa zdá, že dneska začína byť skôr doba týchto kolabov a tých vlastne OnlyFans, sa tomu hovorí všeobecne, OnlyFans modeliek a modelov. Nemyslíš, že by to mohlo nahradiť tie platené produkcie časom? Alebo jaký je u teba pomer? Akoby ty máš OF-ko? Mám. A pomer zárobku, profi produkcia OF-ko je asi aký? Nechcem od teba čiastky, len pomer. No, ja teda osobne moc nerobím. Ja mám tie 2 kolaby zatiaľ, pretože tak dlho nerobím. Takže ja tam moc toho nedávam. Ale myslím si, že tam tí ľudia zarobia dosť, keď sa tomu venujú. Určite. Áno. Ale musia pravidelne. O to ide. Ano. Fakt dennodenne a akože makať. Presne. A keď makajú, tak zarobia dosť. Až toľko, že ja osobne sa im čudujem, že chodia na nejaké produkcie vôbec. Ale ako dobre, lebo ty si môžeš cestovať, robiť si čo chceš, len robíš OF-ko. Alebo amatérov tiež, samozrejme. Tam tiež sa dobre monetizuje poslednú dobu. Takže veď uvidíš sama, až tam vyjde epizóda. Máš tam účet? Mám tam. My sme sa vlastne o tom bavili. Ano. My si písali, že tebe sa moc nechce. Ja som to z začiatku tak všetko, ja som sa k tomu dostala nejak, že mi to niekto poslal a ja som to brala tak, že nejakí uchyláci. No jasne, tak prvý, áno, amatéri, prvý dojem môže byť taký, že... Že, neviem, tamto rôzni ľudia mi písali, že môžem ti dať 90 000 a čo ja mám viac. Také, akože, No tak to si mohla chcieť, ne? Tak presveruj to na mňa na budúce. Ale to starý tam proste, ja s ním nebudem nič proste. Však nemusíš, dobre, daj mi, nič nebudem robiť, ale daj mi. Alebo pošli Martinovi na podcast, na nové mikrofóny. Ale minule mi nepíše hodne ľudia maily a tak. A ako občas to ignorujem, ale občas akože to je také, že minule mi písal niekto, že chce ako nejaké súkromné natáčanie. A ponúkol, že 50 000. A jak mi píše hodne ľudí, tak ja už mám občas tak nervy, tak som mu napsala, to mi podradil kamarát, že napíš mu, nech ti pošle zálohu 10. A že ako, jo, ale že bolo mi to také trapné. Ale psala som to, on mi to fakt poslal. Aha, a teraz čo? Neviem, tak vravel, že v sepnu, v auguste, tak keď si sa ozve, tak okej, možná, ale sa neozve, tak neviem, A počkaj, to chce od teba, vlastne dá ti pade a chce od teba ako vlastne scénku. No tak počkaj, ale to je akoby... A to je dobré, ale... Akože asi hej, No tak ako asi hej, Holky, čo chodia za 15 000 na klasiku, uniky, tak ako by ti o tom mohli rozprávať. Tak ja mám dobré už teraz ja neviem, mne sa fakt ako rôzni ľudia ozývajú. Minule som za $100 predala pančuchy. Hej, Kokos, a neviem, jestli mu to prišlo a on napsala, neviem, že tá pani na tej pošte bola taká, že vy ste si to nedali do poručenia a tak sa nepríde, tak to bude dobré, Okay. Príde, budeme veriť. To bol nejaký zahraničný či náš? Nesťažoval sa, tak jasné. Ja som sa ho pýtala. Sú producenti, herci v jednom, a pochybujem, že platia 50 000 ako. A to je vlastne to isté, ne? Toto, čo sa ti ozval. Dobre, to, že je to amatér napríklad, to
ktorý chce s tebou hlavne sex, hej. No, len tak. Ja väčšinou tým ľuďom akoby už neodpisujem, pretože mne psali rôzny, že fotograf, taký, že normálny fotograf a tak a treba, že jeden tam stále navyšoval a toto a on to potom zrušia. A mne sa neoplatí písať s tými ľuďmi, proste, že ja som pochopila, že oni to fungujú, že neviem, či to je sranda, ale proste, že keby ich napadne a potom, neviem, majú plány. A proste mne sa nechce s nimi. Tak prečo som mu to aj, že dobre, napíšem to. A pritom nie som úplne akože asi taká, tak je to také trocha, že ale proste nemôžem tu strácať čas dokola s nejakými proste ľuďmi, čo nie sú seriózni. Ja ti poviem, prečo to robia. To je easy. Tak ich vzrušuje to písanie. No. A majú vlastne vzrušnosť zdarma. No. To je také ako keď chlapi u piva si hovoria, že pôjdu do bordelu. Oni tam nikdy vlastne nejdú vo finále, reálne, pretože to už je ako veľká vec, ale jak sa o tom bavia, tak sú na tej ceste myšlienkovo a majú vlastne polku zážitku zdarma. Hej? Tak on má vlastne polku zážitku, že s tebou má niečo zdarma. Takže ako teraz ma preklajú chlapi, ktorí ti chcú písať, ale poviem ti, že ja by som druhú vetu hneď proste. Chceš môj čas, ja platím šeky, ja všetko. Ja keď tu budem si s tebou 3 hodiny písať, tak to není proste zdarma, sorry. To nie je Instagram, kam sa chodím akože baviť proste. To je nejaká platená platforma, napríklad OF-ko. Tak proste dobre, tak mám podpor, 30 € aspoň a poďme si hodinu písať. No. Hej, a tým zároveň ukáže, jak vážny je to záujemca. Či len fakt ako keca, alebo naozaj ako, že niečo má. No. Viem, že nás za to trošku zhejtia, za tento názor, že Pane Bože, zapísanie prachy, že kde to sme, ale ako to je tvoja práca vlastne. Ty máš deň, má obmedzený počet hodín, že? No. A ty keď z toho 2/3 rozdáš, akože nebudem kravá, no tak si s tým napíšem, no tak potom kto ti tiež všetky zaplatí? Však ale normálni ľudia na ulici tiež sa s každým nebavia hodinu. No jasné, alebo áno. Akože ja ťa poznám, poď sa baviť, hej, jasné. No jasné, to je pravda. To proste... No a na tom internete to berú, neviem prečo, trošku takto inak, vieš, akože to je svinia, ona chce, akože ja viem, tie reakcie som čítal u holiek, mi občas ukazujú, to mi vieš. To zase nepísal. Akože fakt som nasraný, že to si robíš srandu, že ja si sem hodinu písať akože 20 €. No. Tak ale ty kokos, akože ja keby som zarobil len 20 € za hodinu, tak ja nemám z čoho financovať život, štúdia, proste nejaký rozvoj, proste všetko. Nemôžem zarobiť len 20 za hodinu, to nejde, hej. Takže tak, no. Dobre, a ako povedz mi, tá minulá epizóda, tam som ťa vlastne videl, nebol som si istý a ani lútro, tak si to teraz o tom môžem povedať, že vlastne, či ťa to vlastne bavilo, alebo nebavilo, alebo vlastne, či si bola prekvapená z toho, občas si vyzerala prekvapená, alebo či si hrala len tínku, ktorá vlastne nevie a si u toho myslela, bože, tí dvaja starci tu okolo mňa, to je strašné. Povedz mi to. Nejak teda, jak to vlastne, lebo ja to fakt neviem. Ja som to videl, potom som to strihal, ale vôbec nemám na to nejaký názor. A odteraz dáme Hero, platenú. Priatelia, ahoj, ja by som síce strašne rád tu dával všetko zadarmo a plné verzie a dostával späť nejaké moje investície do tejto práce len cez monetizáciu, cez zhliadnutia, ale bohužiaľ YouTube mi všetko demonetizuje a ešte mám problém s obsahom, ktorý je trošku na hrane pravidiel, logicky tým, čo robím, takže nerád to robím, ale bohužiaľ zase musím povedať, že táto epizóda aj ďalšie sú tu osekané, skrátené, už tak až na polovicu by som povedal a plné verzie dostanete na mojich podporovateľských sieťach na zozname, ktorý uvidíte tu, alebo je to podcast.klub s káčkom, ja som podcast s káčkom, ako všetci vieme. Vďaka podpore na týchto sieťach sa budem môcť tomuto venovať naďalej a ešte intenzívnejšie a dúfam, že kvalitnejšie. Tak ďakujem za pochopenie a majte sa.